Čo bola najťažšia vec, keď ste bývali na ulici? No, na ulici, keď som býval, všetko bolo ťažké, lebo všetko bolo nové, všetko bolo nepríjemné. Človek si postupne musí zvykať a poznávať ako teda ten život na tej ulici, že nemá najzákladnejšie ľudské, sociálne a materiálne potreby, takže všetko bolo ťažké, naozaj všetko, prežitie. Kde ste v noci spali? No, bolo chladné počasie, takže človek prirodzene nejak tak hľadá také útočiska nejaké, že aby tam teda aspoň nefúkalo, aby tam nepršalo, a aby to bolo nejak tak trošku skryté, lebo ešte ten pocit hanby a proste tak, aby to nebolo niekde na námestí alebo teda na nejakom verejnom priestranstve. Takže vždy inde, ale vždy to bolo kruté, vždy to bolo Čo si myslíte o Nota Bene? No, je to vynikajúci, geniálny, fantastický projekt pre ľudí, ktorí sa naozaj dostanú do problému a nevedia ako ďalej. Je to, na jednej strane to môže byť štartovacie miesto, nejaký taký odpich a trošku sa spamätajú a môžu si hľadať ďalej zamestnania. Ja s mojím zdravotným stavom musím to zostávať dlhšie, takže je to výhodné a nebyť niekoľko málo ľudí, ktorí vám znemožňujú a sťažujú prácu tým, že sú opití a predávajú na černo časopisy, tak by to bolo naozaj veľmi dobré. Veľmi veľká vďaka za tú podporu a za všetko, čo Nota Bene prináša. Ako sa zmenil váš život, keď si sa stal predajcom časopisu Nota Bene? No, zmenil sa aj po psychickej, aj po tej fyzickej stránke, lebo po tej psychickej stránke musíte si zvykať na to, že svojím spôsobom časť verejnosti vás bere ako takých druhoradých občanov, máte problémy s tým vysporiadať sa sám so sebou, so svojimi známymi, s rodinou, takže je to také naozaj ťažké. No a život sa zmenil od základu. Človek musí zrevidovať alebo spraviť si nejaký taký rebríček hodnôt, ktoré sú prvoradé, ktoré sú druhoradé, to, čo najskôr potrebuje a musíme sa aj s nejakými vecami rozlúčiť, ktoré viac menej nemáme a mať nebudeme. Ale vďaka ľuďom, ktorí sú štedrí, nám pomáhajú, dá sa to prežiť. Keď predávate Nota Bene, cítite sa taký bezcenný alebo menej cenný? Áno, niekedy, keď to na vás dolieha, keď sa nedarí, tak ľudia, ktorí sú v tejto pozícii predajcov Nota Bene, tak sú, dá sa povedať, viac takí náchylní na všetky tie útrapy a na proste všetko to, čo sa deje okolo, takže sú aj vzťahovační na jednej strane, na druhej strane musíte byť zase odolní, aby ste všetkým tým problémom dokázali dlhodobo odolávať. Či už je to počasie, či už sú to ľudia, ktorí vás odsudzujú, ale pokiaľ si zvyknete na to, že nie som teda len bezdomovec, nie som predajca Nota Bene, ale som človek tak ako každý iný, proste mám svoju dôstojnosť a napriek tomu, že teda zostanem dlhodobo v Nota Bene, tak si myslím, že nepociťujem nejakú psychickú vojnu. Už som sa s tými ťažkými začiatkami vyrovnal, ale zo začiatku je to veľmi ťažké. Ďakujeme. No čo, berete? Geniálny nápad. Nech sa darí. Ešte poplatok? Ondro. Máte u nás poplatok? No, my sme sa učili ešte raz, všetko dobré. Zuzka. Hanka, prepáč. Všetko dobré. Adamko, čau. Adamovi sa najviac darilo. Nech sa páči. Áno, má najväčšie ďakujem kšefty. pekne. Díky moc. A ešte Dominik. Čauko. Nech sa ti darí v živote. Ďakujem pekne. My už sme sa tu dva rozlúčili s vami. A ja vám všetkým želám, hlavne vám teda mladým, aby ste boli zdraví, šťastní, aby ste si našli nejakú zmysluplnú robotu. A nedaj Bože, keby sa tak nestalo, tak Nota Bene vám pomôže. Ďakujem. Ale určite si myslím, že ste v dobe, keď už veľmi rozumiete a chápete tomu, čo sa okolo nás deje. Chodíte na súkromnú výberovú školu, tak snažte sa to využiť, lebo už inú možnosť mať nebudete. Viete, zopakovať ročník sa síce dá, ale zopakovať detstvo, ani dospievanie, ani mladosť, ani život sa nedá. Vždy rozmyslíte, že aký krok v živote urobíte, vážte si rodičov. A keď je to cirkevná škola, alebo s takou náplňou, tak aj tá modlitba niekedy pomôže. Tak, nech je Pán s vami, príjemný víkend, všetko dobré. Ahojte. Ďakujem veľmi pekne. Čau.